26. deň. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. V Evanjeliu podľa Marka čítame. Ján povedal Ježišovi: Učiteľ, videli sme kohosi, ako v Tvojom mene vyháňa zlých duchov. Bránili sme mu to, veď nechodí s nami. Ježiš vravel: Nebráňte mu, lebo nik, kto robí divy v mojom mene, nemôže tak ľahko zle hovoriť o mne. Veď kto nie je proti nám, je za nás. A kto by vám dal piť, čo len za pohár vody, pretože ste Kristovi, veru hovorím vám, nepríde o svoju odmenu. Ale pre toho, kto by pohoršil jedného z týchto maličkých, čo veria vo mňa, bolo by lepšie, keby mu zavesili mlynský kameň na krk a hodili ho do mora. Ak by ťa zvádzala na hriech tvoja ruka, otni ju. Je pre teba lepšie, keď vôjdeš do života zmrzačený, ako keby si mal ísť s obidvoma rukami do pekla, do neuhasiteľného ohňa. Ak ťa zvádza na hriech tvoja noha, otni ju. Je pre teba lepšie, keď vôjdeš do života krivý, ako keby ťa mali s obidvoma nohami hodiť do pekla. A ak ťa zvádza na hriech tvoje oko, vylúb ho. Je pre teba lepšie, keď vôjdeš do Božieho kráľovstva s jedným okom, ako keby ťa mali s obidvoma očami vrhnúť do pekla, kde ich červ neumiera a oheň nezhasína. Chrániť sa pohoršenia. Modlím sa za srdce slobodné od náklonnosti k hriechu a pomáhajúce tým najslabším. V rozhovore s Jánom mi Ježiš dáva životnú múdrosť. V každom človeku mám vidieť dobro, aj v tom, kto sa nepriznáva k Ježišovi. Boh môže aj cez neho urobiť veľa dobrého. Ježiš ma varuje pred podozrievaním a pripisovaním zlej vôle komukoľvek. Ako sa správam k ľuďom, ktorí so mnou nenasledujú Ježiša? Dokážem v nich vidieť ľudské dobro? Čo môžem povedať o svojich každodenných kontaktoch s nimi? Ježiš je veľkodušný ku všetkým, ktorí dokážu konať tie najjednoduchšie skutky láskavosti. Nezabudne ani na pohár vody, ktorý mu dali. Ako sa zvyčajne správam tam, kde žijem a pracujem? Dokážem robiť jednoduché dobré skutky? Všimnem si, ako nežne sa Ježiš o mňa, svojho učeníka, stará. Kto mi prejaví láskavosť, pretože patrím Ježišovi, nepríde o svoju odmenu. Spomeniem si na ľudí, ktorí mi prejavili jednoduchú ľudskú láskavosť. Poďakujem za nich Ježišovi. Všimnem si prísnosť, s akou Ježiš odsudzuje pohoršenie maličkých. Pohoršenie je ako jed, ktorý ničí prirodzené dobro človeka. Je ukrutné, najmä voči tým maličkým,
ktorí sú ako bezbranné a slabé rastlinky. Budem sa modliť za ľudí, na ktorých som mal zlý vplyv. Zverím ich Ježišovi, aby v nich posilnil dobro, ktoré som mohol oslabiť pohoršením, ktoré som dal. Nepohoršujem teraz niekoho? Ježiš ma volá do radikálneho boja proti koreňom hriechu. Poprosím ho, aby mi pomohol stáť v pravde o sebe. Čo vo mne najviac zabíja dobro a oslabuje moje životné povolanie? Ponorím sa do modlitby svojho srdca. Udel mi múdrosť v rozhodnom boji s hriechom. V Márijnej škole Mária nás učí pozerať na každého človeka ako na brata, byť milosrdnými, neupodozrievať, nesúdiť. Hovorí nám, milovať znamená dávať sa, znášať a nikdy nesúdiť. Milovať znamená žiť slova môjho syna. Apoštoli moje lásky, nesený láskou k môjmu synovi, prinášajte lásku a pokoj všetkým svojim bratom. Nikoho nesúďte, všetkých milujte podľa lásky k môjmu synovi. Takýmto spôsobom sa postaráte i o svoju dušu. A ona je tým najdrahocennejším, čo vám skutočne patrí. Posolstvo Kráľovnej pokoja 25. júla 2019. Drahé deti, moje pozvanie pre vás je modlitba. Nech je vám modlitba reťazov a vencom, ktorý vás viaže s Bohom. Deti moje, prídu pokušenia a vy nebudete silní a hriech bude vládnuť. Ale keď ste moji, zvíťazíte, pretože vašim útočišťom bude srdce môjho syna Ježiša. Preto, deti moje, vráťte sa k modlitbe, kým sa vám modlitba nestane životom vo dne i v noci. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Ježišu, ty si sa vždy riadil iba láskou. Urob naše srdcia silné v láske. Srdce Ježišovo, buď našim útočišťom v pokušeniach. Mária, pomôž nám byť dobrým príkladom, aby sme nikdy nikoho nepohoršili a nezviedli na cestu hriechu. Chráň nás pred pokušeniami, posilňuj nás v dobre. Amen. Mária, dnes pred tebou a v tvojich rukách si obnovujem a potvrdzujem svoje krstné sľuby. Navždy sa zriekam satana, všetkých jeho skutkov a zasvecujem sa Ježišovi Kristovi, jeho božskému srdcu. Chcem niesť svoj kríž a nasledovať Krista po všetky dni svojho života podľa vôle nebeského Otca, pred tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, o Mária, zasvecujem tvojmu nepoškornenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou, vo všetkej podriadenosti a láske ti odovzdávam a zasvecujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný a neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Prenechávam ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí, podľa tvojho zaľúbenia. A to všetko pre väčšiu slávu Božiu, teraz i na veky. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim. Na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, kráľovnej pokoja, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.